Cestujúci nesúhlasia s poplatkami za servis. Od polovice marca ich zavádza železničná spoločnosť Slovensko. Po novom si k cene lístka priplatíte euro za nákup v pokladnici a 3 eurá za nákup vo vlaku. Bez ďalších poplatkov sa bude dať kúpiť lístok iba online alebo cez aplikáciu. Petičiari upozorňujú najmä na sociálne slabších. Nás trápi, akým spôsobom to ovplyvní ľudí, ktorých vidíme denne vo vlaku teda a vieme, že nemajú smartfóny, nemajú možno prístup k internetu a na staniciach absentuje Wi-Fi. Určite to neberiem ako pozitívnu vec, hlavne kvôli ľuďom, ktorí tie smartfóny nemajú. To euro, čo mohla dať niekde do obchodu, tam bude musieť dať na železnicu. Autori petície žiadajú okrem iného aj ďalšiu možnosť nákupu cestovného lístka bez ďalších poplatkov. Riešením by podľa nich mohli byť predajné automaty na lístky, a to či už na staniciach alebo vo vlakoch. Predajné automaty sú vec 20. storočia. Dnes všetci využívame mobily a pokiaľ niekto vie obsluhovať predajný automat na, by som povedal, obrazovke dotykovej, tak vie určite obsluhovať aj našu aplikáciu. Už len cez ňu alebo cez web si po 15. marci kúpite lístok bez poplatkov. My neočakávame, že naši cestujúci budú tieto poplatky platiť, naopak očakávame, že tak prispejú k našim úsporám. Železničná spoločnosť totiž tvrdí, že kým vydanie lístka cez okienko ich stojí viac ako euro, lístok kúpený online je pre nich lacnejší 3- až 4-násobne. Ak sa chce zavádzať nejaké nové opatrenie, tak musí byť zabezpečená infraštruktúra a nejaké alternatívy aj pre tých najchudobnejších a najzraniteľnejších ľudí. Ekonomický analytik to na jednej strane vníma ako pokrok, no na druhej ako nepripravenú akciu. Napríklad tí najchudobnejší, keď nemajú prístup kúpiť si lístok na stanici alebo dokonca nie je ani pripojenie na Wi-Fi a mnohé stanice nemajú ani mobilné pokrytie, tak v takom prípade nemajú na výber a musia si priplácať, čo je pre nich nerentabilné. Nie je to len o tom kupovať si cestovný lístok na stanici alebo napríklad vo vlaku. Cestovný lístok sa dá pokojne kúpiť aj z pohodlia domova, takže nevidíme v tom opätovne nejakú bariéru. Podľa železničnej spoločnosti sa v súčasnosti predá zhruba 45% lístkov cez aplikáciu a web. Zavedením poplatkov chcú toto číslo zvýšiť. Ondrej Behún, Slovenská televízia.